Pred 233 rokmi postavili naši predkovia kostol svätého Vavrinca v Borovciach. Dnes potrebuje opravu. Pomôžte nám pri renovácii strechy tejto národnej kultúrnej pamiatky. Vy sami rozhodnite, kto potrebuje 2% z vašich daní. Možno je to malá čiastka, ale pre nás má veľký význam. Viac info na www.borovce.fara.sk. Občianske združenie Vavrinec v službe Bohu i ľuďom. Ďakujeme vám. Ďakujeme vám. Ďakujeme vám. Ďakujeme vám. Ďakujeme vám.